Boracay. Našou prvou filipínskou zastávkou bol ostrovček Boracay. Naň sme sa dostali loďkou z mesta Caticlan. Asi 15-minútová plavba bola príjemná a príjemné bolo i prvé stretnutie s domorodým obyvateľstvom. Station 3, Orchids. Okay, you pay 100 and you? We are all together. A la luna. A la luna. Okay, you pay 100 also. Super. Na Boracaji nie je absolútne žiaden problém s ubytovaním, hoci aj keď sem prídete náslepo. Ako náhle vystúpite z tuk-tuku, tak nájdete mnoho guesthouseov alebo beach resortov alebo rôznych ubytovaní, ktoré teda lokálni ponúkajú. Podľa toho, koľko sa rozhodnete minút na noc. Everybody is happy in Boracay, welcome to Boracay. Takže, sme na Boracaji a toto je Manok Manok, 5-kilometrová pláž tu na takom najznámejšom filipínskom ostrove. Pláž Manok Manok nesie označenie najkrajšia pláž roku 2012. Na prvý pohľad je preľudnená, no ak sa po nej trocha prejdete, nájdete aj skryté zákutia. Heslo Boracaju je Open your heart, open your mind, open your wallet. And everybody is happy. Everybody in Philippines is happy. No problem. How come? You know, like people in Europe, they are always like complaining, or how come that people in Philippines are so happy and so like cheerful? I don't. You don't know. He just doesn't care. Everything is happy. It's okay. No? You're Yeah. smiling. Yeah, Filipino smiling. Yes, boss. The best thing to come here like month of January after New Year, like 2nd or 3rd. And what about summer? Like Summer, July, it's- August? No, it's southwest monsoon, so it's typhoon days. It's not good for you. Hey! Hello? Hey, here. Excuse me? Hello. Do you have like a typical Filipino beer? Beer. And made in Philippines. What do you have? Dark horse? Red horse? Red horse. Red horse? Do you have red horse? And big bear. Big beer, yeah. Yeah. Mm-hmm. You want? Two. Big bear. I want 2 beers, cold, okay? Euro za veľké pivo. 500. Thank you. Extra strong? Yes. Extra silné? X. 6,9. Majú to naozaj všetko. Hi. Tradičné filipínske jedlá sú ryby, morské plody, kura na všetky spôsoby, ale aj typické plážové barbecue. There's a chicken. Is it chicken? That's the ear Ear. of a pig. Čiže ucho. Čiže ucho. Prasačie ucho? Is it tasty? Yes. Really? Try it. Ucho. Jak to chutí? Je to štiplavé. Klasické filipínske barbecue s uchom a nejakým mesom tu stálo 75 pesos, čo je nejaké euro 20, euro 50, tak nejak euro 50, hej. Inak ešte si tu môžete dať aj nejaké vnútornosti, črievka, kožu. A to meso je super. Azda najviac si však pochutnáte na filipínskom ovoci, ktoré chutí inak, ako sme na Slovensku zvyknutí. Thank you. It's okay. How do you say thank you in Filipino language? Thank you also. Thank you. Thank you Okay, very much. so thank you for papaya. Yeah. This is a typical Filipino fruit. Fruit, Filipino papaya. Yeah. How to eat it? How can we eat it? You have slice. We slice it. Yeah, yeah.
Yeah, we take like. Yeah, they have. Can you eat this slice? Can you show us? Yeah, it's okay. Thank you. Yeah, okay. This one, like this. Like this. Take papaya. Yeah. This one like this. Takže zbavíme sa týchto Yeah. semienok. Delicious. Delicious. Yeah. Yeah? You try. Delicious like this. No, let's try. To chutí? Delicious, man. Delicious. Pretty good. To je taká maslová príchuť. Poriadne sladké. Nič mi to nepripomína. Ale je to výborné. Výborné. Thank you. It's okay. Z ostrova Boracay sme sa presunuli na ostrov Cebu, odtiaľ loďkou na ostrovček Bohol. S tradičným filipínskym pivom Red Horse na ostrove Bohol na čokoládových horách. Čokoládové hory pre ich tradičnú hnedú farbu, my sme ich však vo februári našli zelené. Ak by ste ich chceli vidieť práve čokoládové, musíte prísť v lete počas obdobia sucha. Z toho Bilaran sa sem dostanete tak asi za hodinku autom, alebo si tu môžete prepožičať nejakú motorku, ktorá vás bude stať ešte menej. Môžete zastaviť kdekoľvek chcete po ceste. Po ceste sem tu nájdete mnoho rýžových políčok, kvázi džunglu a rôzne také atrakcie pre turistov, ktoré nájdete iba na Filipínach. To je náš vynikajúci vodič auta, ktorý nás teraz zastaví kdekoľvek chceme za niekoľkonásobne nižšiu cenu, ktorú by sme zaplatili agentúre. To sú rýžové poličky, ktoré vlastne sadia ručne do pláta. Vytvorí si taký závažovací systém. Sme v rýžovom políčku a tu na lokálny pán nám ukáže, ako sa žnie rýža. Aha. A to je úplne jednoduché. Sáčik, trz rýže. No a keby som toto mal robiť celý život, tak to asi robiť nebudem. Respektíve by ma to asi moc nebavilo. Fúha, to je dobré. Čo? Faster? Master. Skúšame. Šupeme. Normálne klasické rýžové semienko. Rýža. Ostrov Bohol je známy aj pre túto malú opičku tarsier. Musíme potichu. Toto je najmenší žijúci prímad na svete. Cicavec. Ďalší zážitok na ostrove snáď ani nepotrebuje komentár. Nechcem, aby som tam išiel, lebo že je tam samé hovno. Je to nechutné, je to odporné a hnusné. Je tam samé lajno proste. Okay, show your asset. Dobre inak. Toto bolo celkom zbytočné. Ale s predávajúcimi Filipíncami pred jaskyňou sme sa z chuti zasmiali. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Nad Tatrou... Go! Nad Tatrou sa blízka hromy divo. Sme na Loboku, na Floating Restaurant. Za 9 eur si tu nám môžete dopriať pekne plavbu na rieke. A budete mať k tomu krásne bufety, soft drinky, možno aj nejaký alkohol. She brings to me, I love her. I love
aké to bolo? Bolo to výborné, bolo to vynikajúce. Skvelé jedlo, vynikajúca hudba. No a skvelá hudba nás čakala aj po vylodení. A o tom, že sú Filipínci hudobne nadaní, nás presvedčila aj 8-ročná Joanna. Z Loboku sme sa presunuli do miestnej dedinky, a to len za jedným účelom. Pozrieť si tradičný filipínsky šport, kohútie zápasy. Ešte predtým sme však museli vyskúšať miestnu špecialitu, kokosový alkohol tuba. No soft drinks. To smrdí. Smrdí úplne odporne. Pokazený kvás. Nemáš to chutnať, ne? No soft drinks. Okay? No, OK? Like Je to OK. Je to ako skazené víno. Tak 3 dní otvorené, na teple. Kokosové mlieko. Mlieko? Čo mlieko? Alkohol, víno. No, it's for you guys. I love you. That's good. Man, it's very good. Ej, kohútie zápasy. Entrance Poďme na to. 50. OK. Vstupné je tu 1 euro. 4. Thank you. Poďme. Čo tu robia? To si hľadajú superov. To znamená? Každý si sem príde so svojím kohútom a potom sa nejako mečnú. A potom sa rozhodne, kto bude ďalší v varení. Can we bet? Yeah, of course. Yeah? Že sa proste máte, tak proste iba kričí, že vľavo, a potom čierny, biely. No a potom ten, ktorý prežije, tak na toho dostaneš peniaze už. If you bet 100 pesos, you win 100 pesos. If you bet this side, if you bet 100 pesos, you win 80 pesos. If you lose, you pay 100 pesos. Pred pár minútami veľký bojovník, teraz už len surovina do filipínskeho výborného zeleného kari. Z Boholu späť na Cebu a odtiaľ konečne na perlu Filipín, ostrov Palawan a tunajšie El Nido. A čím je El Nido zaujímavé pre turistov? No, môžete si tu vybrať z množstva organizovaných plavieb po okolí, ktorým miestni nevymýšľajú zložité názvy. Vyberáte si z výletov A, B, C alebo D. Vítajte na Simizu. Je to súostrove neďaleko El Nida.
A my sme sa sem dostali organizovaným zájazdom, ktorý si vlastne môžete kúpiť podvečer deň predtým. Nás to vyšlo na 1200 pesos plus 200, tam bolo nejaké taxi, čo sa platí všade tu na. Pôjdeš si to domov? Nemôžem si to zobrať, ale zobral by som si to strašne rád. A nemôžem, lebo by ma Filipínčania hodili do basy a to naozaj nechcem. Jedlo bolo vymakané, jedlo bolo vynikajúce, to priniesli hrozne veľa. Bolo tam bravčové mäso, rýža, squid je sepia, krásne veľké ryby. Yes, it's my friend Russian Mai. Friends, people, good job. Enjoy your trip. Thank you. Ja mu dám taká rusa. Vítajte na Nakpan Beach. Nedaleko je El Nida, asi 20 minút jazdy tuk-tukom. Nájdete toto tu na. Takže prázdnu pláž s obrovskými vlnami. Filipínske výborné pivo, hemok na pláži, málo ľudí a vlny mora. Poďme sa pozrieť, koľko stojí taká krásna, pekná chatka priamo na pláži, asi 10 metrov od mora. Keď sa prídete a opýtate sa. A to je sezóna. Tu je chatka. More. A majú to aj nábytok. Ako fakt tu je čisto, to môžeme povedať. Sedíte na záchode a počúvate tu na krásne vlny. Slečna nám povedala, že kedykoľvek v roku sem prídete, je to El Nido, tuk-tukom nejakých 20 minút, prídete sem a kedykoľvek v roku, keď sa prídete hoci aj v čase sezóny, tu nejakú chatku nájdete. Vždy a všade. Okrem toho, že tu budete mať túto chatku, to je trošku drahšie, a tých 1200 pesos, môžete mať aj za 8 eur stan pre dvoch priamo na pláži, čo je vlastne 4 eur na jednu osobu. K tomu máte raňajky a kávu. Ako sa to tu volá? A volá sa to tu Catien. Catien? Yeah. C-A-T-I-E-N. Where can we find you? Booking, Agoda, Hostel World. A môžete to nájsť na všetkých tých aplikáciách o ubytovaní. Hostel.com, Hotel, Hotel Tonight, Booking, možno Agoda. Všade okolo sa dá dobre nájsť. Máme tu reštauráciu, poďme sa povedať, koľko stojí jedlo. Raňajky 3 eurá, obed za 4. Typický filipínsky obed za 4 až 5 eur. Bravčový steak Filipínu stál 5 eur. Grillovaná sepia 4. Ceny ako v malom slovenskom meste na obede. We have beer. Yes. Yeah. Okay. We have, but only Pilsen. Oh, we love Pilsen. So for me and for my cameraman. 2 beers. Cold. How much? 60 each. Ooh. Shit. Fuck. Oh my god, we can. Oh fuck. I have only 100. 110. It's okay. Yeah? Yes. To som si mal natočiť. Dostali sme zľavo na pivo, lebo nemáme dosť peňazí na filipínske pivo. Thank you very much. Welcome. Tu na Ázii, v juhovýchodnej Ázii, na Filipínach je hrozne veľa týchto vodných bývolov.
A ja mám na ne strašnú úchylku, tak sa na ňu musím vyskočiť. Teraz to znelo dosť blbo, ale to je nechutné, ty vole, chlpaté. Je to sama mucha. What's your name? Nakoniec vás zavedieme na 2000 rokov staré rýžové terasy, ktoré sa nachádzajú na ostrove Luzon pri dedinkách Banaue či Batat. Sme v Banaue na rýžových poliach a tu máme lokálneho človečíka, čo nám povie o tom, ako tu vlastne tie polia vybudovali. So, how did you build these terraces? The rice terraces is made by the people before. How many years ago? To vybudovali kedysi dávno, tu na takú priehradu, až tie priehrady ťahajú také ako potoky, také streamy. A tu na ešte aj rieka, čiže vlastne tú vodu majú počas celého roka. To je jedna vec. A druhá vec, práve teraz v marci začínajú ako pestovať, začínajú ako sadiť tú rýžu, ako tu na tento človečík dole z tých sadeníc. V júni a v júli potom v lete príde tak ako na Slovensku žatva. Sme v Batate na Filipínach v prírodnom dedičstve UNESCO. Tu sú rýžové polia za nami, najznámejšie v Ázii. A toto je vlastne systém zavlažovací, ktorý tu funguje. Malé potôčky ťahané z hôr, ktoré sa potom vlievajú do takých menších riečok. A tým sa zavlažujú celé tie kaskadové polička. Okolím sa môžete kochať pokojne aj týždeň, odporúčame si však vziať sprievodcu, ktorý vám presne naplánuje trasu, vybaví ubytovanie a zavedie vás na tie najkrajšie miesta v okolí. Dovidenia na Filipínach! How can we stay for